Máme tu dnes na stole niečo, o čom sa asi nikomu nechce veľmi baviť, ale je to čoraz dôležitejšie. Dostala sa k nám do rúk príručka, ktorá má trochu desivý názov Ako sa pripraviť na vojnu a katastrofy. Áno, ten názov znie hrozivo. Ale jej cieľ je paradoxne presne opačný. Nie strašiť, ale upokojiť. Dnes sa ponoríme do jej prvej časti a pozrieme sa na to, ako nás pár jednoduchých, premyslených krokov môže spraviť odolnejšími a sebestačnejšími. Mimochodom, celú túto príručku si môžu poslucháči bezplatne stiahnuť na stránkach firmy Pomika. Presne tak. Celá tá filozofia, vlastne celá myšlienka pripravenosti je o získaní kontroly. Kontroly. Áno, keď príde nečakaná udalosť, či už je to masívny výpadok prúdu, povodeň alebo niečo horšie, najväčším nepriateľom je panika. A tá pramení z nevedomosti. Presne. Panika pramení z nevedomosti. Autori tu citujú skvelú myšlienku, ktorá to vystihuje. Akú? Lepšie byť pripravený a niekdy to nepotrebovať, ako potrebovať a nebyť pripravený. To dáva zmysel. Pripravenosť nám jednoducho kupuje čas a mentálnu kapacitu na racionálne rozhodnutia. Dobre, poďme teda na to úplne prvé. Na ten moment, kedy si uvedomíme, že sa niečo deje. Predstavme si, že sedíme doma a zrazu sa vonku rozozvučí siréna. Áno. Mám pocit, že moja prvá reakcia by bola, asi zmetene pozrieť z okna a čakať, čo bude. To asi väčšina z nás. Ale tie zvuky majú presný význam však. Majú a poznať ich je absolútny základ. Je to prvá línia obrany. Príručka ich rozoberá veľmi detailne. Sú to 4 hlavné signály civilnej ochrany na Slovensku. 4. Ten najčastejšie testovaný a asi najdôležitejší je všeobecné ohrozenie. Dobre, a ako to znie? Je to dvojminútový kolísavý tón. Vieš si to predstaviť? Ako keď sanitka mení výšku tónu, len oveľa pomalšie a dlhšie. OK. Tento signál sa používa pri naozaj vážnych veciach. Únik chemikálií z továrne, radiačné nebezpečenstvo, skrátka hrozba vo vzduchu. Dvojminútový kolísavý tón. A inštinkt by mi asi hovoril utekať preč. A to je presne tá chyba. Takže to sa vtedy robiť nemá, správne? Presne. Tu je pokyn opačný. Okamžite sa ukryť. Vojsť do najbližšej budovy, ideálne murovanej. A doma? Doma hermeticky uzavrieť priestor. To znamená zavrieť a, podľa možností aj prelepiť okná a dvere. A ešte niečo? A kľúčový detail, na ktorý mnohí zabúdajú, vypnúť akúkoľvek ventiláciu. Klimatizáciu, digestor. Jasné, aby sa to nedostalo dnu. Cieľom je zabrániť, aby sa kontaminovaný vzduch dostal dnu. A hneď potom zapnúť rádio alebo televíziu. Oficiálny kanál je RTVS. Dobre, to je jeden signál. Ale čo tie ostatné? Líšia sa výrazne? Líšia, a to je veľmi dôležité. Druhý signál je nebezpečenstvo záplav. A ten znie úplne inak. Je to 6-minútový, stály, neprerušovaný tón. 6 minút. To je extrémne dlhá doba. Je? Viem si predstaviť, že po minúte by som si myslel, že sa siréna zasekla. Je v príručke nejaké vysvetlenie, prečo je taký dlhý? Je to presne tak, ako hovoríš. Dĺžka signálu má podčiarknuť to pretrvávajúce nebezpečenstvo a dať ľuďom dostatok času na reakciu. A tá reakcia je? Na rozdiel od chemickej hrozby, kde sa treba skryť, tu je pokyn presne opačný. Utekať. Okamžite opustiť ohrozenú zónu a presunúť sa na vyššie položené miesto. Z údolia na kopec. Takže stály tón znamená voda stúpa, hýb sa. V podstate áno. A tu prichádzame k bodu, ktorý ma pri čítaní naozaj zarazil. Signál pre letecký poplach v čase vojny. On znie rovnako ako pri všeobecnom ohrození. Áno. Dvojminútový kolísavý tón. Áno, a to je kriticky dôležitá informácia. Príručka to veľmi zdôrazňuje. Prečo? Teda, je to jasné, ale... Pretože pokyny sú opäť úplne iné. Pri leteckom poplachu sa treba čo najrýchlejšie dostať do krytu. Do takzvaného krytu civilnej ochrany, skrátene CO, alebo do inej vhodnej ochrannej stavby. Napríklad. Hlboká pivnica, podzemná garáž. Počkať. Takže ten istý zvuk sirény môže znamenať hermeticky sa uzavríte doma pred chemikáliami. Áno. A zároveň utečte do najbližšieho krytu pred bombami. Presne tak. To je asi najkritickejšia informácia z celej tejto sekcie. Je to tak. Inštinkt vám môže hovoriť jedno, ale realita si vyžaduje presný opak. Zle vyhodnotená situácia tu môže byť, fatálna. Môže. To rádio,
sa zrazu stáva najdôležitejším nástrojom na prežitie. Absolútne. Bezprostredne po signáli musí nasledovať zapnutie oficiálneho informačného kanála. Ten spresní, o akú hrozbu ide. A ten posledný signál? Posledný signál je už ten upokojujúci koniec ohrozenia. 2-minútový stály tón bez opakovania. Znamená, že je bezpečné opustiť ukryty. Dobre, takže už vieme rozoznať signál, vieme, že sa niečo deje vonku. Tým sme si zabezpečili prvú obrannú líniu. Informovanosť. Presne. Teraz sa presujme dnu do našej vlastnej pevnosti, do našej domácnosti. Ako ju premeniť na sebestačný ostrov, na ten kritický prvý týždeň, aby sme sa vyhli panike a prázdnym regálom v obchodoch? Autori tu rozdeľujú prípravu na niekoľko základných pilierov. A ten úplne prvý a najdôležitejší je voda. Voda. Bez nej človek vydrží len pár dní. Príručka uvádza jednoduchý výpočet, minimálne 3 litre na osobu a deň. 3 litre. Áno, to je na pitie, varenie a základnú hygienu. Čo znamená, že štvorčlenná rodina potrebuje na týždeň 84 litrov. Presne. To je 7 tých obrovských barelov do kancelárskych automatov na vodu. Zrazu si človek uvedomí ten objem a to, že to nie je niečo, čo sa dá zohnať na poslednú chvíľu. Určite nie. Ako to teda prakticky skladovať? No, najjednoduchšie je postupne si vytvárať zásobu balenej vody. Pri každom nákupe pridať do košíka jedno 6 balenie, skladovať na chladnom a tmavom mieste. Dobre. Aby sa v nej nemnožili mikroorganizmy. A vieš čo, pri čítaní tej časti o vode som narazila na vec, ktorá mi úplne vyrazila dých. Som zvedavý. Lebo je taká geniálne jednoduchá a nikdy by mi nenapadla. No. Zamraziť vodu v plastových fľašiach. Aha. Ale pozor, nenaplniť ich úplne doplna, lebo ľad zväčšuje objem. Jasné. Pri výpadku elektriny tieto zamrazené fľaše slúžia ako chladiace vložky v mrazničke. Tým dramaticky predĺžia životnosť mäsa a ďalších potravín. A potom? Výpadok elektriny znamená aj výpadok tepla. Áno. Po pár hodinách sa z bytu stáva chladnička. Tu sú radi veľmi pragmatické. Sústrediť celú rodinu do jednej, ideálne najmenšej miestnosti. Ktorú je najľahšie vykúriť. Presne, vykúriť telesným teplom, všetky okná v tejto miestnosti zaizolovať dekami alebo kartónom. Na podlahu dať koberce. Vrstvenie. A samozrejme mať pripravené vrstvy teplého oblečenia, spácaky, deky. Autori tiež spomínajú alternatívne zdroje tepla ako plynové ohrievače. Na tie propambutánové fľaše. Áno, ale tam veľmi dôrazne varujú pred rizikom otravy oxidom uholnatým. Je absolútne nutné zabezpečiť vetranie, Voda, teplo a ten tretí pilier, o ktorom sme už vlastne hovorili, je komunikácia. áno, Mať možnosť zistiť, čo sa deje. bez informácií sme stratení. Základom je rádio na batérie. Klasické rádio. Ideálne také, ktoré má aj kľuku na ručné nabíjanie, dynamom, alebo malý solárny panel, k tomu zásoba batérií. A telefón. Plne nabitá powerbanka pre telefón, prípadne nabíjačka do auta a jeden bod, ktorý znie staromódne, ale je kľúčový, A to? mať najdôležitejšie telefónne číslo, rodiny, záchranných zložiek, napísané na papieri a zalaminované. Lebo keď sa vybije mobil, Sme bez kontaktov. máme teda vodu, teplo a spojenie so svetom. Ale po pár hodinách sa určite ozve žalúdok. Určite áno, A práve jedlo a najmä teplé jedlo je obrovská psychologická vzpruha. to bez pochyby. Problém je, že naša kuchyňa, ako ju poznáme, prestane existovať. Takže čo budeme jesť? Tu treba myslieť na dva aspekty. Zásoby a spôsob prípravy. Príručka odporúča zamerať sa na trvalivé, kaloricky bohaté potraviny, ktoré nevyžadujú chladničku. Klasika. Konzervy. Presne. Konzervy všetkého druhu, mäsové, rybacie, strukovinové, hotové jedlá, sušené mäso, orechy, energetické tyčinky, sušené ovocie, cestoviny, ryža, instantné polievky a kaše. Cieľom je mať jedlo aspoň na týždeň. Minimálne. To je tá skladová časť, ale ako si ohriať tú konzervu gulášu? To je ten moment, kedy si človek uvedomí závislosť na elektrine alebo plyne. Presne. Preto je nutné mať plán B. Prvá možnosť sú jedlá, ktoré sa variť nemusia vôbec. Paštiety, tuňak, Suchá saláma, ale pre teplé jedlo je najlepším riešením malý kempingový varič. aký typ? Či už na plynové kartuše alebo na tekutý lieh. Autori tu dávajú do pozornosti jeden konkrétny typ, ktorý znie veľmi prakticky. Aký?
Zaobstarať si malú 2-kilovú propán-butánovú fľašu a k nej jednoduchý varič. Takáto fľaša vydrží variť pre rodinu naozaj dlho. Dobre, to dáva zmysel. Poďme teraz k témam, ktoré sú menej príjemné. Ale možno o to dôležitejšie. Peniaze a hygiena. Príručka im venuje samostatné kapitoly. A správne robí. Pri rozsiahlejšom výpadku je takmer isté, že prestanú fungovať bankomaty aj platobné terminály. Takže hotovosť. Mať doma hotovosť aspoň na týždenné výdavky je nutnosť. Zaujímavé je, že sa tu spomínajú aj drahé kovy ako alternatíva. Naozaj? Áno, v prípade dlhodobého kolapsu. To už je síce extrémnejší scenár, ale ukazuje to, ako komplexne je téma spracovaná. A tá hygiena. Konkrétne toaleta bez tečúcej vody v panelákovom byte. To je nočná mora. Je to obrovský problém. Úprimne, pri predstave toho vedra s pilinami si hovorím, že toto by v našej rodine bola asi najväčšia skúška psychickej odolnosti. Ale je to riešiteľné. A keď príručka spomenie prevenciu šírenia chorôb, človek si uvedomí, že to nie je o komforte, ale o prežití. Aký je ten návod? Je veľmi jednoduchý a účinný. Moč a exkrementy treba oddeliť. Močiť sa dá do záchodovej misy aj bez splachovania. A to druhé? Na exkrementy poslúži vedro s vekom, vystlené pevným vrecom na odpad. A kľúčom k zamedzeniu zápachu je po každom použití zasypať obsah. Čím? Niečím suchým a absorpčným pilinami, mačacím stelivom, pieskom, suchou zeminou, k tomu zásoba toaletného papiera, vlhčených obrúskov a problém je pod kontrolou. Dobre. Všetko, o čom sme doteraz hovorili, sú veci, zásoby, vybavenie, ale kríza je predovšetkým obrovská záťaž na psychiku. To určite. Ako sa na to pripraviť? No, jeden z kľúčových princípov, ktorý sa tiahne celou príručkou, že psychická odolnosť sa buduje práve cez materiálnu pripravenosť. Keď človek vie, čo má robiť, menej panikári. Presne. Keď máte plán, zásoby a viete, čo robiť, úroveň stresu dramaticky klesá. Okrem toho sa zdôrazňuje otvorená komunikácia v rodine, rozdelenie úloh, udržiavanie nejakej rutiny. Aj improvizovanej. Áno. A veľmi dôležitý bod pre dnešnú dobu. Aktívne filtrovať informácie. Držať sa 1-2 overených zdrojov a vyhnúť sa sociálnym sieťam, Ktoré sú plné dezinformácií. a len živia paniku. A k tomu neodmysliteľne patrí aj fyzické zdravie. Čo lieky? Tu je rada jednoznačná. Ktokoľvek, kto pravidelne užíva lieky na predpis, by mal mať doma zásobu minimálne na 30 dní. OK, to znie ako skvelý plán, ale poďme do praxe. Môj lekár mi nepredpíše lieky na 3 mesiace dopredu a poisťovňa mi preplatí len jedno balenie naraz. Rozumiem. Ako to má bežný človek reálne dosiahnuť bez toho, aby si ich platil v plnej výške z vlastného vrecka? To je validná námietka. Príručka to nerieši do úplných detailov, ale princíp je v postupnom budovaní zásoby v rámci možností. Napríklad? Napríklad si vyzdvihnúť nový recept pár dní pred minutím starého balenia a takto si kúsok po kúsku vytvoriť rezervu. Alebo sa poradiť s lekárom a vysvetliť mu situáciu. A lieky citlivé na teplotu, inzulín. Tam je nutné mať plán pre prípad výpadku prúdu, termosku alebo chladiací box s namrazenými vložkami. A samozrejmosťou by mala byť dobre vybavená domáca lekárnička. Dnes sme prebrali obrovské množstvo informácií, ale všetky boli extrémne praktické. To bol cieľ? Ak by sme mali na záver zhrnúť tie najdôležitejšie body. Pre mňa je to jednoznačne poznanie varovných signálov a to uvedomenie si, ako fatálne môže byť ich zlé vyhodnotenie. Áno. A potom tie základné piliere prežitia doma. Voda, teplo, komunikácia a jedlo. Chcem len pripomenúť, že toto bola prvá časť a v ďalších sa pozrieme na témy ako evakuácia, príprava úkrytov či obsah únikovej batožiny. Ja by som k tomu zhrnutiu pridala ešte jednu myšlienku, ktorú príručka opakovane zdôrazňuje, a to je sila komunity. Susedia. Prasne. Pripravenosť nie je len o tom, že ja sa opevním vo svojom byte. V krízovej situácii je spolupráca so susedmi absolútne kľúčová. Pomáhať si navzájom. Poznať svojich susedov, vedieť, kto má aké zručnosti alebo zdroje. Jeden je lekár, druhý má zásoby dreva. Vzájomná pomoc a koordinácia násobí šancu na prežitie pre všetkých. Pripravená a spolupracujúca komunita je oveľa silnejšia ako súčet pripravených jednotlivcov. To je skvelý bod na záver. Ešte raz pripomínam, že kompletnú príručku, ako sa pripraviť na vojnu a katastrofy, z ktorej sme dnes čerpali, si môžete bezplatne stiahnuť vo formáte PDF na stránkach spoločnosti Bomika. A na úplný záver máme pre poslucháčov malú myšlienkovú úlohu.
Príručka hovorí, že každý by mal byť schopný prežiť týždeň bez pomoci. Skúste sa zamyslieť, aké 3 veci z vlastnej domácnosti, okrem jedla a vody, by boli najdôležitejšie pre zabezpečenie pohodlia a morálky rodiny počas takejto situácie.